Pozdravujem na celé Slovensko všetkých poslucháčov Rádia Európa 2. Vítam vás pri počúvaní ďalšej nedeľnej Sunday Session. Dnes opäť veľmi špeciálne, pretože po dlhých mesiacoch komunikácie a proste WhatsAppových správ a Instagramových správ sa mi podarilo dostať do štúdia hostia, ktorého som chcel už veľmi dlho vyspovedať. Je to Gleb. Gleb, zdravím ťa. Je, je. Začnem úplne tak obyčajne. Ako sa máš a ako zvládáš ty túto celú situáciu, ktorá sa momentálne deje vo svete aj u nás? Ono to ako môže vyznieť ako troška tak nefér, vieš, voči ľuďom, čo prišli o robotu alebo sú, nedaj Bože, chorí. Ale ja to zvládam, v pohode to zvládam. Ja si užívam koncertnú pauzu strašne moc, vieš. Akože ne, že by ma nebavili koncerty, ja to rád vysvetlím. Ono, ja som s posledným albumom už som pobehal všetky mestá, ktoré všetky hlavné, aj vlastne menej hlavné a už sa to začínalo opakovať novým rokom a ja som mal z toho depky, vieš, ja som nechcel sa vraciať do tých miest so starým materiálom, takže a vlastne ten život predtým bol taký hektický, ja som nemal proste taký kľud, vieš, každý interpret ti povie, že potrebuje kľud, že nemôže ti nikto volať, musíš proste robiť hudbu a blá, blá, blá. A teraz ja si to proste užívam. Môže to znieť zle, ale ja sa mám dobre sama. S veľa ľuďmi sa takto stretávam presne s týmto názorom, že je to ako keby taká aj také oddychnutie proste aj tej mysli a všetkého okolo toho rýchleho sveta. Ja to mám napríklad tiež tak, tiež som viedol hektický život. Aj si tak akože premýšľal, že keď sa to znova všetko naštartuje, že si to možno tak inak upraceš? Možno mi to bude chýbať. Ja neviem, lebo to... pozri, lebo ono to má veľa výhod. Veľa času trávim s frajerkou. Stretávam sa s ľuďmi, ako s úzkým okruhom ľudí, vieš. V noci jazdíme, počúvame rap, chodím do štúdia. Je to také, akože častejšie chodím do štúdia, intenzívnejšie robím hudbu. Ako má to veľa, strašne veľa výhod, takže neviem, no. Takže sa ti to premenilo viac na tú kreativitu, že normálne, že viac tvoríš? Teraz mama každý vyriti, vieš, nevolá mi nikto, nič po mne nikto nechce a úplne to potrebuje podľa mňa každý, vieš, interpret a... Takže akože nemusíme sa baviť o tom, že sme všetci prišli o veľa peňazí a akože jasné, že to je bullshit samozrejme, ale čo už teraz, vieš? Ja len dúfam, že sa to čím skore vráti do normálu a opäť pôjdeme na koncerty. Dobre, poďme k tebe. Poďme troška rozobrať tvoju hudobnú kariéru. Mňa zaujíma teda, koľko ty presne sa už venuješ hudbe? Koľko je to rokov? Lebo ja ťa vnímam dosť dlho, tak aktívne len tých pár rokov teraz, ale viem o tebe, že Gleb je tu už dlho. Koľko to je? Nepočítal som to, lebo akože ja som sa nad tým zamýšľal a vlastne nebol deň, kedy by som akože nerepoval, lebo ja som... Nikdy som si nepovedal, že idem to vyskúšať, idem do toho, ja som automaticky repoval, vieš, vždy. Akože ja som bol vždycky repová hlava, prešiel som si rôznymi akože žánrami a hocičím, ale vždycky som bol proste raphead a celý život to robím, ja neviem, vieš. Akože môžeme to rozdeliť, môžeme to rozdeliť na profesionálnu, neprofesionálnu alebo na poloprofesionálnu, a vieš, ale ako repovať ako tak, že písať texty a blablabla, to robím celý život, vieš. Dobre, a teraz akože tak oficiálne ti to búchlo, ako sa hovorí tak silno, že ľudia proste v tisíckach chodia na tvoje koncerty, tak ty si celý ten čas, čo si akože už na scéne, ty si tak ako hľadal a transformoval, ako to uchopiť, ako proste to spraviť, namixovať. V podstate hej, lebo ja mám taký stále vnútorný boj troška, že mám zároveň náladu na rýchlu tvrdú elektroniku a zároveň na taký raw rapový shit, vieš, a niečo medzi proste a je to veľmi ťažké, vieš, to nejak proste spojiť dokopy, alebo čo. Takže nad tým rozmýšľam celý čas a jo. To si sa pýtal, ne? Áno, áno, áno. A teraz, keď už máš aj napríklad platinu, hej, máš dve platiny, plné koncerty, tak kedy tri, si... Vlastne. Tri, gratulujem, to je akože klobúk dole. A kedy si zistil, že to už začína byť fakt vážne? Že čo bol ten moment? Nejaký single, alebo nejaká situácia, alebo nejaký stage, nejaký koncert? Tiež sa môžeme baviť tých, akože v obdobiach sa môžeme baviť. Vieš, najprv je vážne to, že ľudia vedia tvoje texty na koncertoch, potom, že chodia ti na koncerty, vieš, a blablabla, akože tých priečok nejakých je... A taká tá najväčšia pre teba bolo čo? To nebola jedna, Radku. Vždycky je to, akože, vieš... Vždycky sa tešíš z každého, nejak z každej blbosti. Dobre, keď ti došlo... Teraz som si spomenul na vieš čo, že bol som na chate, mal som, neviem, 17 rokov, moje garážové šity proste nahraté na
Skype-ový mikrofón alebo na ručný mikrofón s DJom na notebook, proste úplne garážové hovna s prepačením, sa šerovali na nete. A ja som bol na chate, mal som 17 rokov a susedná chata, kde bolo asi 30 ľudí, išli ten song, vieš čo myslím. A ja som stál na balkóne, nikomu som o tom nehovoril, kuril som cigu a čekoval som, jak sa bavia na ten song. Ja netušia, že som v susednej chate. Vieš, som malý sopel, 17 ročný. Toto sú takéto veci, vieš. OK, dobre, budeme sa ešte o tvojej kariére baviť a v ďalšom stupe, teraz si poďme zahrať nejakú tvoju muziku, tvoju hudbu. Čo by si dal? Počkaj, tých momentov, akože toto nebol ten úplne silný moment. Nevadí, ale toto si presne taký šmakocinkový, hey, vieš, to... 17 rokov, vieš, pre niekoho môže byť moment presne, že mal, ja neviem, prvýkrát 1000 ľudí na koncerte, hey. Ale ty si zrovna v tejto chvíli našiel v hlave ten, takže to cením. Ostaňme ešte v tých momentoch, o ktorých sme sa bavili v tom prvom stupe. Mňa zaujíma skôr ten moment akože tej situácie alebo toho stavu, keď si vydal ten prvý solo album a kedy ja osobne som zaznamenal single audio kniha, ak sa dobre pamätám, môj obľúbený song. A normálne, že to znielo všade proste bol ten song. To bol tiež jeden z takých momentov, že si začal cítiť, pozri, že to začína byť akože fakt, že veľké? Lavička Pimpin bola pred tým singlom. Ono 2017 bol album, to bol silný moment, tam bolo veľa koncertov, tiež už chodilo strašne veľa ľudí na koncerty. A potom bol rok 2018, kedy som vydal iba 3 songy, ale boli to proste bomby. Bol to, že Motorest, audiokniha a Gauch Storytelling, čo sa stalo nakoniec singlom ku ďalšiemu albumu. Takže to obdobie bolo tiež super, že proste vydáš za celý rok iba 3 songy a šlapeš celý rok, jak bossuješ. Takže aj 2017, aj prvý album, aj 2018 s týmito singlami úspešnými boli super, vieš. Ne, že by audiokniha, ne, že by to bol môj jediný hlavný song, ale pozri, on bol jediný taký, že bol tam príjemnejší beat prvýkrát, vieš. Do tej doby tam boli rezavé basy, hnusné, proste nepríjemné zvuky a to je pre ušu skupinu. Aj keď ako má to dobrý trafik tie songy, až moc dobrý na to, aká to je špina. Ale audiokniha bola taká, že lahodnejšia asi, určite, hej. Kde si teraz hudobne, kde sa nachádzaš? Ako som hovoril, ja mám stále boj medzi tým, že mám chuť na niečo rýchle, elektronické a zároveň také rapové, vieš. Také fakt, že rapové, že sample a špinavý snare a tak ďalej. Takže niekde tam. Ja som si všimol aj celkovo sound toho prvého albumu. Bol taký proste ako keby taký stokový, ako by som to takto nazval. Že to bolo normálne zámerne, tak ako keby zmixnuté. Že kamu, to tak celé ja to tak zvuk, znielo, vieš. Ja a zvuk, to je... Ja neviem ani čo znie dobre, vieš. Ja fakt... Ako zvukovo som na tom vždycky a zle, ja to neviem nejak posúdiť, vypočujem si to v aute, že super, vypočujem si to na sluchátkach zle, neviem, nejak sa to podarilo, už väčšinou už to treba uzavrieť, už na teba tlačí nejaký dátum, už počúvaš tie mastery, už ani nevieš a takže prvý album ani neviem. Prvý album asi bol zvukovo zlý určite, vieš, a bez toho, aby som to tak chcel a neviem, zvuk a master, to ešte som stále na tej ceste, aby som sa k tomu dostal. Okay. A si ty perfekcionista, čo sa týka práce? Som, ale ty, sa potom na to už asi na ten zvuk, to je taká motanica, že na to sa už aj človek vykašle, potom vieš, počúvaš to na všade to hrá inak a takže v tomto by som chcel byť, ale nejsem asi. Niekedy sa vzdám proste, vieš. Že dobre, už to urobte, hej. Pošlite to do lisu, už niekto ide von. Čo je pre teba viac, keď si tí ľudia ako keby počúvajú tie songy v autách, v rádiách, alebo prídu na ten koncert a proste šlápe to tam, ľudia to opakujú a proste skandujú tam, skáču, mošpitujú? Všetko. Pre mňa je dôležité, keď to človek počúva sám so sebou, vieš čo myslím. Ja milujem počúvať hudbu sám, proste si jak vo filme, vieš, a keď si predstavuješ, že niekto takto si užíva tvoju hudbu, tak je to isté, ako keď dojdu na koncert, vieš. Akože takisto si to vážim. Jasne. Ty nie si zastanca moc motivačného repu, teda podľa tvojich nejakých vyjadrení a takých tých šplechov Instagramových a tak. Tak mňa zaujíma, že či si sa niekedy nezamyslel, že aj tá tvoja hudba môže nejakým spôsobom motivovať. Hej, ale nemusí to byť prvoplánové, vieš. Oni si môžu pozrieť, že darí sa mu, vieš, bez toho, aby som o tom hovoril. Aby to nebolo také, že to the face, vieš, také nechutné, proste nepríjemné, chápeš.
jasné, že ja budem rád, keď niekoho namotivujem. Ja už akože to už som hovoril dávnejšie tie vyjadrenia, určite už som teraz aj som ku ním dával vždycky ako celkom logické adekvátne nejaké vysvetlivky, chápeš, že prečo to tak je, proste, chápeš. Nie je dobre, keď si človek myslí, že je niečo viac, že vieš, že niečo takéto nepríjemné. Mne je to nepríjemné, keď niekto takto poučuje niekoho. Vieš, motivovať ťa môže človek bez toho, aby to hovoril, chápeš. Mm-hmm. Ty iba sleduješ jeho cestu a blá, blá, blá. A čo teba motivuje? Hovorím klíše strašné. Nevadí, čo teba motivuje? Čo sleduješ, alebo toto ma zaujíma nejaký taký tento tvoj... Ja motivuje vlastne to, že ja musím robiť hudbu, lebo chcem robiť hudbu, chápeš? Ja nepotrebujem ma niečo nakopnúť, ja proste mám veľa ešte jakéby nezrealizovaných predstav, ktoré mám, vieš, či už čo sa týka klipov, beatov, textov a stále nad tým musím rozmýšľať, vieš. Nej to tak, že... Nedá mi to pokoj, proste, chápeš? Tvorivá hlava, tvorivá tekvica, ideš, vieš, proste. Si cieľavedomý, že ideš si po svojom? Keď si zaumieniš, tak proste to dotiahneš do záveru? Nemám čas na to mysleť, ja iba robím hudbu, vieš, čo myslím, fakt. Okay. Akože nezamýšľam sa nad tým takto, že tento rok musím to, tento rok to, ne, a iba tento rok musím robiť hudbu, vieš, budúci rok tiež a tak ďalej, chápeš. Dobre, tak prídeš mi podľa týchto tvojich vyjadrení, že ty si skôr taký ten, presne, že ten umelecký typ, ale nemáš rád to všetko okolo toho, čo sa deje? Nie, že nemáš rád, alebo ako, respektíve, vieš, aj keď som videl veľa dokumentov, aj svetových, že proste, že tí ľudia chceli robiť len hudbu a to všetko okolo toho ich proste unavovalo, nebavilo. To som ja, preto sme na začiatku sa bavili o tom, že prečo je pre mňa výhodný tento stav, tento otrasný, tragický stav. Jasné, ja nejsem určite ani moc extrovert, ani nič. Veľakrát sa vyhýbam nejakým udalosťam, kde by som sa mal ukázať, ale neprídem tam, vieš. Som dement v tomto. Hej, takže rád robím v kľude hudbu, no. Okay. To je hlavné. Čo je podľa teba taký tvoj rukopis, tvoje tvorby? Sú to tie storytellingy? Aj. Podľa nálady. Ja stále mám rád aj battle rap, robím ho menej, ale správny čas, keď zo mňa vyletí nejaké svinstvo, tak som v tom doma tiež. Ako ja som rapová hlava, ja mám rád hociaký rap, vieš. Takže nikde... Si sa pýtal, že kde som doma? No, alebo čo je taký tvoj rukopis, vieš, že keď si niekto pustí skladbu a viem hneď, že aha, toto je napríklad beat hento a hento, vieš, myslím ten ako... Taký tak podľa mňa akože napriek mojej skromnosti môžem povedať, že som dosť originálny MC, že akože dosť sa odlišujem, takže ľudia to spoznajú hneď. Podľa mňa aj ukladám inak slova, aj mám nejak, inak opisujem nejaké tie situácie a tak, takže akože... Takže takto. Myslíš si, že máš konkurenciu na Slovensku? V tom, čo robíš ty? Tak nikto nerobí to, čo ja, takže som víťaz, vieš, čo myslím, chápeš? Akože, vieš, no tak ja sedím strašne dlho s Commanderom nad beatom, vieš, máme iné beaty, mám troška inak to rapujem, takže neviem, čo znamená, čo robím ja, vieš, ani ja neviem, čo robím, chápeš? Ja to mixujem dokopy nejak. chápeš? Takže hej, no som nemám konkurenciu, teda nemám, to ti garantujem. To je super, nie, ale to je dobrý pocit, nemať, proste repovať, mať plné koncerty, predávať albumy a nemať konkurenciu. Keď mi niekto povie, že ty si fakt najlepší v tomto, čo robíš, tak v tom si najlepší, tak ako aj neviem, či to mám brať a kompliment, vieš, keď som jediný, chápeš. OK, sledoval si teda pred pár dňami, alebo už možno aj týždňami kauzu Rýchly rap? Čo, ako si to s odstupom času ty ohodnotil celé toto, čo sa udialo vlastne? Možno mi niečo ušlo, takže akože mi musíš pripomenúť. Išlo tam o ten konflikt, že vlastne Ego povedal, že by ste to nemali ceniť. Tak. A to bolo hlavne... A zároveň mu dal samozrejme big up, že rešpektuje... Taký big up, ne big up, také divné, no. Vieš, tele, no neviem. Ja chápem, úplne chápem, že čo chcel povedať. Uh-huh. Takže môžem povedať to, čo som ja hovoril na tom videu. Lebo akože to video moje tiež akože sa riešilo dosť. Jasné. A môžeme začať tým, potom môžeme začať kauzou, ja neviem, akože ja som hovoril iba z môjho pohľadu, ja som hovoril iba o sebe, že mňa to zvukovo prestalo baviť. Mm-hmm. Ja som dlhú dobu počúval rýchly rap, robil rýchly rap a nemyslím tým rýchly, že klasický double time, alebo čo ja myslím, tie gulometné dlhé úseky na jeden dých, vieš čo myslím, že du. Aj keď som počúval rýchly rap, tak som nemal rád tie úplne prestrelené, tie už mi prišli vtipné, vieš, vždycky, ale mal som aj tak rád rýchly rap dlho a hlavný dôvod je iba to, že ma to zvukovo prestalo baviť, že už preto aj chápem, čo Ego hovoril,
že už asi už to nie je taká tá fresh vec, ako bola, že už z toho nemám ani ja osobne ten wow efekt, ale určite je troška chyba povedať, že nemali by ste to ceniť, to je asi chyba, lebo keď som niekedy ja mal z toho wow efekt, tak teraz ľudia môžu mať z toho tiež, vieš, ten wow efekt a môže ich to baviť, takže nehovoril by som, že necente to. Mňa osobne dva hlavné dôvody je to, že zvukovo ma to proste nebaví, že už to není fresh pre mňa. Tie také prehrotené úseky a potom ešte spôsob toho, že ako to treba písať. Ono to nepíše sa to ľahko, treba to naukladať tak, aby to malo ten vlastne gulometný flow, ale nevyhneš sa tomu, že tam naháňaš rýmy. A to, čo môžeš povedať jednou vetou, rozdelíš na strašne veľa slov a povieš si, že chcem nahrávať toľko zbytočných slov, vieš, čo myslím. Tak s týmto ja mám osobne problém. Ale není to ľahké. On tam povedal zlé argumenty troška. Ja chápem ako čo chcel povedať, že to proste, že není už fresh preňho, ale tie argumenty boli zlé, že vieš, dá sa to naučiť, povedal. To vieš, to môžem urobiť salto na jedné nohe a ty mi povieš, čo to sa dá naučiť, vieš, že to není dôvod, aby to človek necenil. No tak chápeš. Ono to je ťažké, vieš, rýchly rap není ľahký, takže chápem aj jeho, chápem aj ich, neviem. Nechcem byť takýto takýto hippisák, ale takto na tom som, že určite by som to nezhadzoval, sú to skills. A musíš to proste ovládať a musíš to skillovať, trénovať a proste není to len tak, že zo dňa na deň vieš tu dávať triple timey. V žiadnom time prípade, to je strašne, to musíš mať roky, akože či už artikuláciu alebo čo, vieš. Aj písať to treba pekne, vieš. Nestačí tam nahádzať iba slova, samozrejme. Dobre, a myslíš si, že teraz to nebude chýbať tvojim fanúšikom, tieto tvoje rýchle repy a si sa celý taký akože spomalil? Práve že ne, ja som hovoril o fakt, že prehrotených pasážiach, ktoré som mával, vieš. Uh-huh. Ja hovorím, ako hovorím, double time mám v každom tracku. Proste to nejdeme sa o tom ani baviť, chápeš? Ja rýchlu hudbu budem robiť samozrejme, ale nebudem tam mať tie takéto presne pasáže, kde budem mať že milión rímov a veľakrát zbytočných, vieš čo myslím. Tie také úplne, že lebo už ma to proste, už mi to nerobí ten dobrý stav, chápeš? Ty, teda mi prídeš, že sa dostraníš aj takýmto možno mainstreamovým záležitostiam, alebo aj dostať ťa napríklad sem do tohto rádia nebola najľahšia úloha. A mňa zaujíma, že keď to možno dojde u teba tak prirodzene, že tá hudba sa môže stať mainstreamom aj u teba a zrazu ťa možno budú hrávať komerčné rádia a tak ty to prirodzene príjmeš, alebo sa budeš stále strániť ako ten umelec, že pôjdeš proste okolo toho a nechajte ma na pokoji, ak chcem robiť iba hudbu. Pozri, ja tieto veci robím pocitovo, vieš, keď necítim, že niekam mám ísť, tak tam nejdem. Nezamýšľal sa nad tým ani, že prečo, vieš. Ja to iba proste robím pocitovo. To je dôležité, vieš, inštinkt, alebo nejaký proste dojem, alebo niečo, to je také, to treba počúvať veľakrát. Ale zvukovo, pozri, underground je vlastne iba estetika a zvuk. To je proste, ale to neznamená, že to nemôže počúvať každý, chápeš? Ono, ja sa nestraním tomu, aby ma počúvalo veľa ľudí. Veľa ľudí, čo robí popovú hudbu, tak nemá toľko fanúšikov, jak ja, chápeš? To je, aj toto sa deje, chápeš? To je proste, môžem robiť undergroundový zvuk a môžem hrať všade úplne bez problému, chápeš? Okay. Že by som sa tomu vyhýbal, akože. No vieš to predstaviť, ono hej, to že môže to ísť všade, však ja s tým budem úplne pohode, keď to bude počúvať hocikto, chápeš? Ono, keď sa chceš každému zapačiť, to je blbosť, to je hrozné, to je najväčšia blbosť, čo môžeš urobiť, ale keď sa to ľúbi ľuďom, tak čo? Budeš hovoriť, že nepočúvate to, chápeš? Nie, jedno, vieš. Tak veľakrát som sa stretol s názormi od interpretov a respektíve konkrétne od reperov, že ja nemusím hento, ja by som nešiel hentam vystupovať, ja by som nerobil hento, ale keď to príde prirodzene, tak jasné, môžeš si stále vybrať, že či tam pôjdeš, či tam nepôjdeš, ale niekedy to proste tá situácia si vypýta. Lebo pozri, ono je ľahké hovoriť, že nejdem tam, nepôjdem tam, keď ťa nikto nikam nevolá, chápeš? To tí reperi radi hovoria, že v živote by som neurobil to a to, ale keď nikto to po teba ani nechce, to je ľahké, vieš? Ale ukáže sa, aký si real, až keď to všetko príde, chápeš? Mm-hmm. Až tedy, že či do toho ideš, či si ochotný odmietnúť nejaké veci. Akože odmietam určite veci, ktoré by mi mohli ublížiť a ktoré by som si vyčítal, chápeš? Mm-hmm. Napríklad bol som divný z toho, keď som videl svoj plagát v detskom časopise, vieš, to bolo už také, že už som sa cítil trapne, chápeš, alebo
vyhýbam sa nejakým kampaňám a agentúry volajú v podstate stále, vieš, s nejakou blbosťou a na toto dávam bacha, ale fakt iba počúvam svoj inštinkt nejaký. Každý máme nejaký svoj image a tak. Ja som ťa spoznal na jednej šnúre, ktorú sme spoločne dali. To veľmi, veľmi pekné zážitky, musím povedať, sa mi teraz premietajú hlavou. A ja som bol vtedy veľmi, veľmi akože úžasnutý aj z tej tvojej komunity, aj ľudí, aj z toho koncertu, aj z toho, jak to akože technicky zvládaš dávať na živosť. To máš u mňa veľký klobúk dole, pretože ja som v tomto taký, že ja veľakrát aj kúkam YouTube videá našich všetkých slovenských reperov a kúkam, že či proste vedia to dávať naživo alebo čo a tak ďalej. Takže za to veľký big up. Ale inú vec som chcel, že proste nevedel som ťa hneď načítať, lebo ty si veľmi taký akože špeciálny typek, tak mňa zaujíma taký ten tvoj backstage life, že čo okrem hudby máš rád proste, čo robíš, čo akože vytváraš, chodíš niekam, bicykluješ, korčuluješ, čo robí Gleb proste úplne mimo všetkého, mimo tej hudby a proste taký ten real life, taký ten... Kamo, nerobím nič. Fakt akože, ne, fakt akože, hlavne... Ja som tu vypul strašne dlhú otázku. Môžem povedať, že takého, akého si ma asi spoznal, tak taký okay. Fakt som, ja robím hudbu, že non-stop. Aj teraz vlastne tu, jak som bol na parkovisku pred rádiom, tak som počúval beat, vieš, a opakoval som si niečo. Akože, nejdem zo seba robiť nejakého hudobného vedca, zblázneného okay. Retarda, vieš, ale fakt ako robím non-stop hudbu. Aj keď nerobím hudbu, tak moja hlava robí hudbu, ale akože ja každý, akože to je nuda hovoriť. Tak venujem sa frajerke, samozrejme, cestujem, blá, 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 ale hlavne je to hudba, chápeš? Hlavne som MC, je to... Strašne ťa cedím za toto. Strašne klobúk dole, akože. Za to, že nič nerobíš, ale robíš zároveň. No. Akože vieš, čo chceš počuť, tak bežné veci, tu, vieš, jedna vec je bežný život, to je taký bežný život je bežný život. Vieš, ľudia možno nevidia do toho tvojho backstage'u, tak preto chcem akože približiť, že čo vlastne robíš, keď nerobíš hudbu, ale zjavne robíš iba hudbu. Pozri, robím iba hudbu a vlastne mám veľa stories vo svojich textoch a ľudia môžu akože... Zistiť, že čo vlastne robíš. Môžu zistiť. A máš rád indické jedlo, to je... Už ne, ani. Už nie? Už si presedlal? Už to akože poznačilo môj žalúdok. Ale hej, indické jedlo je top. Tak, prichádza môj moment, respektíve moment, ktorý mám veľmi rád. Moja rubrika Talent. Je to také akože klišé názov, ale nič iné lepšie ma nenapadlo. Posielajú nám rôzni interpreti, mladí reperi svoje tracky, svoje videoklipy. Ja ich takto púšťam svojim hosťom a žiadam ich, aby ich odborným okom nejakým spôsobom okomentovali, usmernili alebo čokoľvek. Tebe púšťam dneska interpreta, ktorý si hovorí Makak. Veľmi špecifické meno. Skladba Hurikán. Featuring DJ Mikromán a produkcia DJ Funk That Dead. Neviem, ak sa to vyslovuje, nechcem to tu doplieť, už som tu doplietol zo pár mien. Poďme si to pustiť, Gleb, a yes. Som zvedavý, čo na to povieš. Teším ja som sa. Zvedavý, čo nás čaká. Poďme na to. Makak, Hurikán, let's go! Toto je morda nenormál. Pre skapatých reperov bez smeru môže stať sa fatálna. Reálna hudba, nefalošná, virtuálna. Originálna, nepodľa jeblých trendov, aktuálna. Energiu dať, dobrú formu mať, ale pro formu tu hrať. Ľudí namotať, tu sa zabávať, ne tu spať. Na také koncerty ti môžem srať. Prichádzam z Osenca pod hýlom roztrhať. Cítim neskutočný hlad, som hladný jak Čenkovej pes. Ale po hudbe nepolovo, preto necítim stres. Keď puta keres, neprezlieka svoj dres. Preto dnes zažiješ inferno, bude to des. Trochu cez. Ale presne tak to má byť. Energický rap, ktorý má pouličný nádych. Rozhýbe do straše tých aj tých ľudí ťažko padných. Každopádne po tejto skladbe vás bude mykať pár dní. Jak hurikán,
pred ktorým unikať není kam. Môže sa predo mňou zamykať, no keď zavítam práve k vám, vyťahnem ťa cez zavreté okno, to vieš predsa sám. Taký plán mám, ľudí jak vysávač nasáva. Nebudeš lutovať, vo víre slov bude putovať. S tebou môj flow bude ti to šmakovať. Musíš pozor dať, jak to budeš dávkovať. Keď ťa ten matroš odpálí, nebudem ťa ratovať. Na kvalite treba pracovať, sa prekonávať, vecovať. Mať vlastný názor, aj keď druhý možno nevoňá. Je to jak sex, je to uhol pohľad. Jedna to má rada spredu, druhá zase zozad. Keď nevieš, či ma čáva, dávaj bacha nabrať. Však nepatrí sa predsa orať cudzu záhrad. Nemáš za čo, neďakuj za rad. Všetkým ostatným mám týmto prajem peknú zábav. It's like this job, it's like that job. Tak, toto bol Makak a jeho skladba Hurikán. Čo na to hovoríš? Ja som to úplne zjedol, akože. Môžeme to ako rozobrať troška. Určite to rozoberme. Super beat. Vidieť, že to robil človek, čo má rád. Old school. Neurobil to iba niekto bez srdiečka k tomu. Vieš, je to cítiť, že je to super. Technicky je vidieť, že ja akože ľudia si myslia, že nemám rád boom bap. Ja mám rád boom bap, len veľa Slovákov rapuje do bumbepu veľmi sedlacký, vieš, že tu. Tento má prepletý, záseky, všetko, vieš, že technicky má to veľmi baví, je vidieť, že fakt má rád bumbep. Technicky super, textovo ma to bavilo menej, až na konci začal dávať nejaké bary, vieš, že dávaj bacha na cudzu buchtu a tak ďalej, že neoraj cudzu záhradu, tak toto je super. Podľa mňa to bude iba lepšie textovo, takže v pohode. Super. Meno je divné, Makak, to je troška moc na mňa, ale inak je to akože držím palce. Fakt, ako úprimne. Teraz čo? Žiadny bullshit, fakt ma to baví. Aj mňa to bavilo veľmi, fakt, ešte normálne by som si to dokázal pustiť znova. Čo by si ty odkázal mladým interpretom, ktorí teraz začínajú? Na čo by si mali dať podľa teba pozor? Čo je taká tá tvoja rada od Gleba? Keď sa ty pozrieš spätne na seba. Že si urobil možno nejaké chyby, ktoré by si teraz nezopakoval a tak ďalej. No dobre, viem. Ono je najlepšie je sa snažiť sa približiť ku svojej predstave nejakej, lebo na začiatku ti niekto urobí beat a ty povieš, že OK, není to úplne to, čo by som chcel, ale som rád, že mám aspoň nejaký beat a zoberieš proste prvý beat. Niekto ti natočí klip, natočí ti halabala klip, ale ty povieš, že OK, som rád, že mám aspoň nejaký klip, vieš. A nemusí to tak byť. Môžeš sa snažiť aspoň v rámci svojich možností sa čo najviac približiť ku tomu, čo chceš, vieš, ku svojej nejakej vízii, ku svojej predstave. To, keby som vedel vrátiť čas späť, tak proste hrotím tých ľudí, lebo tí ľudia to vedia urobiť, len im musíš ty dať ten impuls. Takže toto je hlavná vec, potom odmietať nejaké veci, z ktorých máš zlý pocit. To už som hovoril viackrát, že vlastne keď MC vlastne dojde na scénu, tak každý po ňom niečo chce a ty si myslíš, že každá vec ti môže pomôcť, takže sa drbeš všade, kde ani nemusíš a veľakrát ti to môže uškodiť. Vieš, hovorím o featuringoch, hovorím o rôznych projektoch, koncertoch nejakých divných, vieš, predskakovať ľuďom, ktorých neceníš a tak ďalej. Takže vyhýbať sa takýmto vecám, počúvať svoj nejaký inštinkt. Tieto dve veci sú dôležité podľa mňa. Jasné. Super. Makak, každopádne pozdravujeme ťa, nech sa ti darí. Jasne. Rob to ďalej, robíš to dobre. A vy, ak máte doma alebo na YouTube už zavesený nejaký track, ktorý by ste chceli, aby sme zahrali tu v Sunday Session, tak nám to posielate na známu adresu info@europa2.sk. V ďalšej časti si opäť niekoho zahráme. Chodí vás denne fakt, že dosť. Normálne odpadá vám, že koľko reperov každý deň zhenikne. To je dobré. Alebo respektíve, koľko je už funkčných. Takže držím vám palce, dúfam, že na budúce zahrám niekoho z vás. OK, ladíte Európu 2, počúvate nedeľnú Sunday Session, ktorá pomaly a isto sa blíži k svojmu záveru, ale ešte tu mám nejaké šplechy na Gleba. Ľubia sa mi tie tvoje názve Saranec a tieto všetky vecičky, to proste vymýšľaš niekde, akože, že normálne sa zamýšľaš nad tým, aby si mal aj taký ten slang svoj.
Že svojsky? Ne. Ide to, fakt to vzniká. Vznikne to, vieš, potom sa to šeruje medzi našou bandou a už je to oficiálne, chápeš? Keď poviem, že ideme na pivec, tak už je tu nová vec, chápeš? Všetko je ec, všetko končí ec. Aha, okej. Okay. Tak ideme, pokračujeme v tomto rozhovorec. To ne, musíš to vedieť a používať. Už. Ok, tak skúsim to natrénovať. To bolo silné. Ešte ďalšiu vec, čo som sa ťa chcel vždy spýtať, bolo proste na tetu Magdu. Ja viem, že už si to určite veľakrát hovoril. Susedu Magdu proste. Tá suseda normálne reálne existuje, akože... Či je to proste vymyslená vec, ktorú používaš a stala sa... Ja už som čakal aj merch, že proste bude nejaký merch. To by bolo také znásilňovanie peknej veci. Vieš čo, nechal by som to tak, jak to je. Nerad by som sa v tom rýpal, akože mohlo by to pokaziť celý ten efekt, vieš. OK, takže proste suseda Magda. Hej, každý má susedu Magdu, vieš. OK. Čo ty chystáš na rok 2020, aj keď sa samozrejme teraz moc chystať toho nedá, ale určite niečo chystáš. No, kamo, ty nesleduješ. Asi to nehovorím moc nahlas. Vlastne to vôbec som to ešte neavizoval. Mm-hmm. Robím EPčko vlastne teraz, keď som hovoril, že robím celý čas hudbu, že mám teraz kopu času robiť hudbu a som rád. Tak robím EPčko. Bude to 30 minút hnusnej aj príjemnej hudby a vlastne mi chýba už iba jeden beat. A to je vlastne moja hlavná vec. Mm-hmm. To je môj hlavný plán. Ja, akože, vieš, projekt je dôležitá vec. Neviem, že čo by som ešte okolo toho plánoval. Hlavne toto, vieš, urobiť to najlepšie, ak viem. A vydať to ešte v tejto dobe predle, v tom polete, cez leto? Ne, ako to budem cítiť, vieš, ako sa to podarí dokončiť, lebo teraz ma vlastne nič nelimituje časovo, čo aj, môže byť aj dobré, aj to môže byť aj zlé, ale takže sa neponáhlam s týmto a podľa pocitu to uverejním. Tiež nemám moc chuť teraz to dávať do tohto srancu, lebo hudba, vieš, musí žiť. Hudba, mne by nestačilo počúvať hudbu doma. Chcel by som, aby ľudia počúvali vonku, v parkoch, vieš, na sluchatkách, v aute, ty kokos, všade, chápeš, v klube. Ja chcem, aby tá hudba žila, keď ju vydám. V tomto si tiež taký pocitový, že ja neviem, že keď vydávaš album, tak nerozmýšľaš, že teraz ho musím dať, alebo teraz ho dám, lebo teraz sa to hodí, teraz je vianočný trh. Toto ako je u teba? Že tiež ideš tak, že proste teraz to cítim, už je to hotové, môže to ísť aj 1. januára von? Rozmýšľam, že či ako strategicky niečo plánovať, na tom vôbec nie je nič zlé, nie je to nič trapné, ale vianočný trh to už trapné je. Ako keď ti to vyjde tak, že už sa ti to končí tak, že už začína december a ty máš hotový, akože, alebo končí, vieš, proste tesne pred decembrom a už máš hotový album, prečo to nevydať, to je jasné, ale keď to plánuješ na vianočný trh, to už je také, že keby to bola posledná šanca, vieš, pre nejakých reperov, chápeš, to je divné, to je trapné, tomu sa chcem vyhnúť, ale keď náhodou nahrám projekt koncom decembra, tak prečo ne, chápeš? Inak sa nad tým nezamýšľam. To ti každý interpreti povie, že má hudbu, teraz je svieža a teraz ju treba dať von, chápeš? Nebudem ju odkladať ja na nejaký... Ja neviem, čo je dobrý čas. Tak ja, väčšinou sa bavíme o tom vianočnom. No to je trapas. Alebo že není dobre vydávať v lete, vieš, sa hovorí, to je taká tá encyklopédia ja to tých zákonov, repových zákonov. Mám to úprimne, vieš, kde. Lebo... V sranci. V totálnom sranci, lebo akože ja som vydal Gauch Storytelling, som vydal maj a začalo leto a bolo to úplne perfektné, vieš, všetko. Presne tak. Si ty zásadový človek, že máš nejaké zásady, ktorých sa držíš? No, nejaké princípy. Určite, hej. Ale to tiež také, že inštinkt, vieš. Uh-huh. Sám vieš, nemusíš to mať napísané v nejakej svojom liste, že toto nemám rád, vieš. Pocitovo, chápeš? Ja každý. Tento rozhovor je jeden veľký pocit. Každopádne, dobre, ďakujem ti veľmi pekne, že si prijal pozvanie, došiel si sem, podebatoval si, nezarepuješ nám, nevadí, odpúšťam ti, bolo ti odpustené, lebo však dneska povolili pohoslúžby, tak bolo ti odpustené. Každopádne si určite ukončíme dnešnú Sunday Session tvojou hudbou, nech to je také proste, nech to sedí. Teraz máš jedinečnú možnosť povedať čokoľvek svojim fans, čo máš na srdci, alebo aký máš pocit, môžeš to povedať. Tak díky za rozhovorec, Osťo. Rozhovorec je silné slovo. Neviem, ani by som vám asi nič také nepovedal.
fakt akože, neviem. Neviem, ani ja. Bratu, úprimne, fakt teraz neviem. Nerad by som len tak trepal. Čo sa hovorí fanúšikom, chápeš? Že tešte sa. No ako svetový mier. Dôležitá vec je to, že nastane podľa mňa strašný prešľach, to sme sa bavili aj my, že keď toto všetko skončí, tak to bude, že to bude zešľach, prešľach. Zašľach. Bude to... za takzvaný prešľanec. bude to skvelé. Akože... Vidíme sa na koncertoch, každopádne. Teším sa na prvý koncert, akýkoľvek, aj jadranky proste. Chcem vidieť ľudí pod stageom. Áno. A chcem keď to nebude bezpečné ešte, tak ja nebudem určite jeden z tých prvých, ktorý bude ľuďom hovoriť, choďte, nebojte sa, v žiadnom prípade to nebudem robiť, to by bola blbosť z mojej strany, nebudem navádzať ľudí, aby riskovali. Ale keď už to bude, že for real, preč, tak úplne ste všetci vítaní a dúfam, že budeme vypredávať väčšie a väčšie kluby a čaká nás kopa srandy, čo mám povedať. Super, no vidíš, nakoniec z toho vznikla veľmi pekná... Real shit. Veľmi pekná veta. Pozdravujeme všetkých poslucháčov, ktorí nás dneska počúvali, aj tých, ktorí nás sledovali cez YouTube. Vidíme sa a počujeme sa opäť o týždeň o takom istom čase. Toto bol Gleb Sunday Session. Ahoj. Díky moc. Čaute. Uj.